Popoluška. Počkaj, ja som Popoluška. Aha, som dobrá biela. Som Popoluška. Tak ja som dobrá biela. A nahla. Bolo raz v jednej neznámej a vzdálenej krajine práve tu krásny princ nazývaný... Som krásny princ. Tu se k těm nedělalo. Zase já? Jo. Boli tam i škaredé sestry. Som škaredé sestry. A sestra škaredých sestier Popoluška? Som Popoluška. Sme také šťastné, že môžeme ísť na bál. Som taká smutná, že nemôžem ísť na bál. Popoluška, prines nám slavnostné šaty. OK. O ničím neskôr. Počkej, teď sú ja, no. Sme také šťastné, že budeme môcť tancovať s krásnym princom. OK. O ničím neskôr. Som taká smutná. Nebuď smutná, som dobrá býva. Ako si ma nastrašila. A čo si tak smutná? Nemôžem ísť na bál. Ale ty tam môžeš ísť. Ale ja tam nemôžem ísť. Ale ty tam môžeš ísť. Ale ja tam nemôžem ísť. Ale ty môžeš. OK. Dám ti krásne šaty. Aké sú krásne. Dám ti strakaté ponožky. OK. Dám ti sklenené topánky. Ďaká, som taká šťastná. Môžeš ísť na bál, ale musíš sa vrátiť o pôlnoci. Neskôr na bále. Som krásny princ a som taký pekný. Som pekný. Viem, zatancujem si s tebou. OK. Žiarlíme. Som taká šťastná. Som taký krásny. Som dobrá víla. To nie je český. Všichni se otočí na ní. Všetci sa točia na ňu. Ne, oni se mají na tebe podívat. Pardon. Čo skoro prišla polnoc. Zvoní zvon, bim bam bom. No pardon, už musím ísť. OK. Odchádza. Ach nie, stratila som topánku. Ale musím sa vrátiť skôr, ako sa moja topánka premenia na púpavú. Čo je púpavú? Aha, stratila topánku. Musím ju nájsť, lebo sa s ňou chcem oženiť. Následující deň. Som taká smutná. Som dobrá víla. Všichni se otočí na ní. Kde sme koně? Pardon. Potom krásný princ prišiel do domu a byl taký krásny. Si krásny. Viem, ste také škaredé. Ja viem. Priniesol som ti topánku. Chcete si ju skúsiť? Je mi dobrá. Nie je ti dobrá. Ale áno, je mi dobrá. Nie, nie je ti dobrá. OK. Chceš skúsiť topánku? OK. Je ti dobrá. Som taká šťastná. Som taký šťastný. Vezmem si ťa za ženu. OK. Žiarlíme. Som taký krásny. Som taká šťastná. Som dobrá víla. To sa vie. A žili šťastne a mali veľa detí. OK.